Pôst by mal byť príležitosťou, a prostriedkom, ktorý nás posunie bližšie k Bohu a bližšie k ľuďom. Preto si aj dávame vlastne predsavzatia, aby sme sa menili a učili sa ľúbiť aj Boha, aj ľudí. Ja, keď sa o toto snažím, tak práve s tým mám problémy. Že keď si dám nejaký konkrétny záväzok, že v niečom sa obmedzím, tak keď mi to ide s tým záväzkom, tak mi ujde niečo iné. A keď si dám tých predsavzatí viacero, za ktoré chcem obetovať, tak často je to o takom zápase a o takých pádoch, že predsavzatia si dávam, nedarí sa mi ich plne uplatňovať, ale tak si hovorím, že Božie milosrdenstvo je veľké, že je vlastne nekonečné. Dôležitejšie ako tie výsledky je ten zápas. Takže snažím sa o ten zápas a neprestávať a vytrvať. Tak to je také povzbudenie, aby sme to tak skúšali všetci. Niekedy nám bude lepšie, Pán Boh nám požehná, že uvidíme aj tie výsledky a to dobré ovocie, ktoré to prinesie.